Takže ahojte, ja vás vítam u dnešného vlogu a dnešný vlog je štedrý deň. Ahojte, ja som teraz u maminy a pečieme už vianočku. Toto máme už uvačené, to máme ešte trošku a pôjdeme ešte na koláče. Takže vianočky už sú pekné sú a teším sa z toho. No. Žiadny sneh. Takže Vianoce na blate. No a ideme si vytiahnuť zmrazovku. Ja som tým. A vyskúte z toho. No, stadiel to. Dve vajíčka. Smotanu. A toto si vytiahneme. To je taká slaná babovka. Nie babovka, vianočka. Ale keďže my dneska nejeme mäso, tak som vybrala si vianočku, toto a spravím vajíčka. No, takže toto sú raňajky, máme tu ešte tento chlebík a ideme sa napapať.
No, takže už by to malo byť všetko. Toto všetko ideme zavesiť, aj keď si myslím, že je toho málo. Ale malo by byť ešte nejaké, len neviem akej farby, no. No, takže ešte máme takéto vločky. To je také starodávne, ale pekné. A potom tu máme ešte takéto zo skla. Tie sú riadne pekné. Ale už sa rozbili dve, takže... Ako vidíte, sme celkom málo toho je, ale čo už. Ale aby ste si nemysleli, že nie som za to vďačná. Som za to vďačná, pretože to sme všetko dostali od mojej mamky. A preto som za to vďačná, že aspoň toto máme. Ahojte, už ideme na štedrú večeru. Troška nestíhame, ale to nevadí, že? Všetci spolu, ako na Vianoce, nech sa máme radi, áno práve to chcem, nech sme k sebe dobrí, tak keď ja nemám. Nech sme šťastní spolu, ako na Vianoce, nech sa máme radi, áno práve to chcem, nech svet lásku nájde, tak keď ja nemám.